No, tak ja by som tam dokreslil viac srdiečok. Myslíš? No, tak bolo mi to krajšie. A čo keby som tam dala ešte kvetinky? No, výborný nápad. Tak mi podaj zelenú. Aj bošteky. Aha. Zelená tu nie je, má modrú. Tak daj modrú. No. Tak to je dokonalé. Čo to robíte? Odkaz pre Oliho. Nie je to dobré? Hej, ujde to. Ešte by som tam dopísal, máme ťa radi. Myslíš? No. A podľa mňa takto je to dokonalé. No dobré. Tak poďme, nech neprídem neskoro. No. Haló, je tu niekto?